Ako, toto je táto fakt trochu prehnal. Konečne tu mohlo vzniknúť niečo zmysluplné, on mi tam šupne ju. Nie, tak asi ju to len začleniť. No dobre, ale nemusí ju začleňovať ku mne. Ja mám... Čo je? Pošla do toho jeho kumbalu a zamkla sa tam. A čo tam chce? Neviem, ani som to nezisťovala. Ja mám rada svoje vlasy. Sorry, Betty. Možno chce niečo spraviť školníkovi. Nech mu to tam aj podpáli, to ju skôr pošlo naspäť, ako keď spraví dačo iba nám. To je pravda. Betty. Tomáš, prosím ťa, nechaj to tak. Kašli na ňu. Ježiš, prepáč, si v poriadku, to som... Ježiš, nechcel. Nechytaj sa ma! Však, dobre, sorry, nechcel. Toto čo? V tomto je koncentrát kyseliny sírovej, to je žieravina. Vážne? Takže ty si takýto múdry a ešte čo vieš? Čo mi povieš, ha? Poviem ti to, že keby sa ti toto rozbilo, tak ťa to celú popáli. Na čo ti to je? Chcela som vyrobiť kloktadlo ako vianočný dárček pre dvoch kamošov z triedy. Pre dvoch kamošov? Ty myslíš, ty Bora a Miňa, si normálna? A čo akože? Ty si teraz ich nová ochránka, alebo čo? Koľko ti platia? To ťa vôbec nemusí zaujímať. Povedz, že ich necháš na pokoji. No to určite zabudni. Povedz, že ich necháš na pokoji. Staň. Necháš ich na pokoji. Nie. Povedz to nahlas. Dobre, dobre. Nechám všetkých na pokoji. Spokojný? A teraz vypadni.